Je to moderátorka, ktorá sa teda objavuje na tejto televízii? Áno. No, tak to bude naozaj fajn. Má nejakú cyklickú reláciu? Má. Má peknú tvár. Vianoce na Alza SK. Teraz ktorú reláciu? Počkaj, no tak moderátorky no, u nás... Toto, ale tam, no. Ja si myslím, všetky že moderátorky na opačnej strane bude väčšia pravdepodobnosť z, vedieť. Z no. Také, čo sú v novinách večerných, tak to už sme tu mali prestredané všetky. To už sme mali všetky, myslím. Dobre, ale ja si myslím, že moderátorky pravidelnú reláciu máme top star. Tam máme dievčatá, ktoré neviem, ktoré tu už boli. Málo ich tu bolo zatiaľ. Tak podsuň niečo. Tak skúsme sa opýtať, že či to je relácia o showbiznise. Či je to moderátorka, ktorá robí reláciu o showbiznise. Toto bola dobrá otázka, lebo no. Michal už ide teraz tak, iným nie. Smerom. Ja počkaj, akože nie? Nie, nie, nie. Popstar to nie. Aha, tak to je. A keby sa to týkalo nejakých takých voľnočasových aktivít? Akože počasie? Nie, ako nejaké také ručné práce, záhradkárstvo a tak ďalej, a tak ďalej. Ale no, Katka tu už bola. Katka bola s chalupou. Aj Danka bola. Danka Strculová. Dobre, tak ide teda o moderátorku spravodajstva. Áno. Na. No. To bude, Michal, pre teba veľmi jednoduché. A toto stále ja mám naložené, tak ako Marcel športovcov na ramenách. No bohužiaľ. Že musíš to dať, tak ja áno. Mám tú zodpovednosť. No ale bude je pravda, to pre teba jednoduché. Že sa pohybujem, áno, v televízii joj roky, lebo rokuce. Lebo vieš, že sa bavíme o cyklickom programe. Dobre, objavuje sa na obrazovkách televízie joj aj v spravodajstve so svojimi reportérmi. Aj. Lebo to tak majú spravodajci rozdelené, že ale robí to, a si predstav. Mm-hmm. Super. Toto si predstav. Toto tak robia, týkajú čo? Týkajú sa tie reportáže, povedzme, slovenskej politickej áno, scény. Áno. No, a relácia to cyklická je pomerne svieža, nová, respektíve dáma, ja už dúfam, že duším, že ktorá ja u nás sedí ako tajný host, je novou tvárou v tej relácii? Všimla si si, ako mu odlahlo, ako ožil zrazu. Pozri, ako to z neho odpadlo. Počuť ten kameň, jak padol? Hej. Ja dúfam, že je tak. Je to tak? Áno. A je to relácia o politike, volá sa Na hrane. Áno. A myslím, že leží dáma, ktorá tu sedí v žalúdku mnohým slovenským politikom. Na to sa budem pýtať, lebo ma to celkom zaujíma. Predovšetkým tým z predchádzajúcej vlády. Uh-huh. A ja dúfam, že sa nemýlim, lebo akože je dnešným našim tajným hosťom Jana Kressanko-Dybáková. Je. Jaj, dobre si spravil. Ahoj. Jana Kressanko-Dybáková je našou novou tvárou, lebo ty si v programe Na hrane zakomponová bola, ale ja som tam robila dramaturgiu, čiže toho. Áno, áno. Ja som to tak pripravovala z pozadia, z úzadia a zabezpečovala som to, aby sa to nepobabralo. Ty si tak akože v parlamente nabrala všelijaké skúsenosti a tie chodbové reči, lebo vy novinári viete všetko. To a sa volá kuloáre, áno. A nemôžete z kuloárov asi nič nahodiť, čo? Tak niekedy to dávame ako informáciu, ktorú nám pošepkajú nejaké 2-3 zdroje a už keď nám to pošepkajú 2-3 zdroje, tak už je to zverejniteľný kuloár. Mm-hmm. Lebo niekedy mám pocit, že vy keď sa pýtate a dávate otázky, tak už poznáte odpoveď. A ako keby tá otázka je zámerne daná, že či ma oklame, alebo nie? No, niekedy áno, aj keď takéto sú tak trošku zakázané, to sú tie kapciózne otázky, ale my sa tvárime, že vieme, že tí kapciózne, politici sa to ty robíš, áno. Vlado. Často sa áno, si v tom dobrý. A som dobrý v no, aspoň to máš školenie z parlamentu. Kapciózne píšem si. Áno, v kategórii sú kapciózne otázky sa moderátorom roka stáva Vladimír Voštinár. No, to je výborné, to je hotové na ocenenie, ale my už jednoducho veľmi často vieme, čo tí politici povedia. Oni povedia veľa tej vaty a my teda, keď sa chceme prepracovať pomerne rýchlo a krátko, veď času nikdy nie je dosť, tak to tak niekedy trošku podhodíme. No. A tí novinári veľmi dobre vedia, že majú viac vatovať, keď nechcú odpovedať. Je toto aj dôvod, za čo vás diváci
Často napadajú, kritizujú, že im skáčete do reči. Lebo ja mám pocit, že to robíte práve preto, lebo viete, že vatuje. No a čo? Chceš ho zastaviť. Daj mi s týmto pokoj. Áno, lebo... Nemá to obsah. Vieš, Vládko, to je presne tak, že potom by sa väčšina tých politikov vracala k Ivete Radičovej a podobne. A pamätáte si a za vlády Ivety Radičovej a za vlády Mikuláša Dzurindu. Čiže my keď si prejdeme týmto kolom na úvod kariéry a potom sa jednoducho naučíme, že toto vždy treba preskočiť a prejsť k veci, tak potom je to celé rýchlejšie. Je ťažké robiť takéto rozhovory s nimi? S niektorými položiť áno. Položiť otázku trefne, jednoducho a kratučko. Sú veľmi silní súperi a potom sú takí tí novší politici, s ktorými je to také trošku ľahšie. Oni chcú byť aj za dobrých, čiže s nimi je to také jednoduchšie, ale tí starí... Nechcela som povedať, že psi, ale na niektorých sa to vlastne aj hodí. Nie, to nemôžeme. Ty sú niekedy veľmi ťažký súperi. Boja sa ťa? Alebo všeobecne to vás, neviem. Politických redaktorov? Niektorí áno, niektorí majú rešpekt, ale niektorí si tak povediac žijú vo svojom svete a tvrdia si svoje a napríklad nás niekedy nemusia považovať za úplne objektívnych, lebo vždy majú pocit, že jednoducho my im klademe tie ostré otázky. Ale my tie ostré otázky klademe všetkým. A keď sa na nás všetci hnevajú, vtedy je najlepšie. Býva s nimi aj sranda? S niektorými keď sa áno, vypnú kamery, s ktorými býva sranda? No tak najväčší humorista v slovenskom parlamente býval František Mikloško, lebo ten mal taký ten intelektuálny esprit. A toto tam trošku v tom parlamente aktuálne podľa mňa chýba. Mm-hmm. Taká tá nonšalantnosť. Ale nebudem hovoriť, že ktorí sú vtipní a milí, lebo by sa to obrátilo proti mne a to nechcem. Mm-hmm. A pozri, dám ti jednu kapciotnú otázku. Musí sa to najprv naučiť vyslovať. Ktorí sú tí, s ktorými sa nechce stretávať? Odpoveď inak poznám. V túto chvíľu ti neviem odpovedať na túto otázku, pretože sú tam rôzne sa typy vyvíja, ľudí, ktorí... Záleží na tom samozrejme, aký majú deň, či bolo to rokovanie jednoduché, veď alebo keď nie. Keď bude vatovať, skočí do reči. To ale dobre, to ide, poďme Vládko, urobiť. Poď, to o 3,5 roka môžeš kandidovať a je to super, prosím ťa. On už kandidoval. Toto už aj na predsedu. Vážne? Celkom dobre vyzerá. Píšem si opäť. Jani, tak držíme palce, aby si z tých politikov teda dokázala dostať takým tým bravúrnym spôsobom, ako to robíš, tie najdôležitejšie veci, ktoré my chceme počuť, lebo aký je dnes deň, to vieme aj my, to nám oni nemusia ďakujem hovoriť. Pekne, to nakladaj sa budeme snažiť. Za nás. Tak, neboj sa toho, povedz, že Michal odkazuje. Poviem. No, už najbližší štvrtok. Ty máš nový účes, Janka, 21, že? Najbližší štvrtok, 21... 21, 40. 40. Tie drobné som nevedel. Áno. Nový účes, no, tak ten je taký, že... Hovoria mi, že ako make-pisová. A to je dobré, lebo to bola vlastne vyšetrovateľka a to sa tak trošku celkom aj hodí. Veľmi ti to svedčí. Tak teda, na hrane 21.40, nová moderátorka sa volá make-pisová. Ďakujem, Demsi. Jana Kresťanko, Diváková. Jan, ďakujeme veľmi pekne, že si prišla. Držíme ti palce. Ďakujem. A vám samozrejme ďakujem za to, že ste sledovali Inkognito. Bolo nám cťou, budeme tu aj na budúce. Rovnaký pocit z toho budeme mať, ak si aj vy zapnete Inkognito. Pekný večer. Si to tak necháva, takú bujnú hrivu bohatú. Tak som si neumýval hlavu ráno. A som včera chodil na tom kabriolete. No to máš z toho. To vyfúkaný. Vyfúkaný. Chlapík spadne z lešenia. Tak leží mu, hovorí, vyberte mu ruky z kešení, nech to vyzerá jak pracovný úraz. Dramaturgička v Českej televízii by hovorí, že vieš, čo je problém, minule sme išli takto spolu s kamarátkou a sme si hovorí, pozri, už prestávajú po nás pískať, už sme v prdeli. No čau, ahoj, čau, nemôžem teraz. Keď sa cítiš osamotený, zavolaj si. Keď sa cítiš, osprchuj sa. Áno.